Počúvaj, David, mám takých šialených kamošov v Liptovskom Mikuláši, čo by chceli sushi reštauráciu. No a čo ja s tým mám? No či by si im to tam nešiel ukázať. Ja reku, však daj im číslo, nech mi zavolajú. Ne? OK, tak slovo dalo slovo, tak z Košic rovno od Tomáša po otváračke som išiel do Liptovského Mikuláša, tam to auto sushi funguje dodnes. Ja už som pomedzi to vymýšľal, čo s tým Fusionom, potom som stretol ďalšieho experta, ten mi ukázal priestor z Spiskej. Keď som sa tam postavil, OK, to by mohlo byť presne to, čo chcem, no a tak vznikol Fusion v 2017, takedy 18. decembra sa to prvýkrát otvoril. Si pamätám, lebo som vtedy také fotky ešte ti fotil, ne? Hej, to sme sa už tak dajak evidovali. Hej, sme sa začali registrovať, že existujeme. No a vlastne vtedy sa začala tá rozprávka, korona to uzavrela. Dakedy mi je za tým smutno z jednej časti, ani dakedy nie, lebo v podstate bola to škola. Asi takto to malo byť, hej? Ako nie je to žiadna sranda, si myslím, zatvoriť reštauráciu kvôli korone, hej? Lebo v tom momente ja som pracoval pre Helské, veľkú medzinárodnú investičnú spoločnosť, my sme tiež zavreli to, hej? A pritom sme boli na tom dobre, ale bohužiaľ z toho je teraz momentálne jeden veľký problém.